Ahoj, ja som programátor SK a vítam vás u úvodného dielu mojich Java tutoriálov. Dneska si ukážeme, ako nainštalovať potrebné súbory, ktoré budeme potrebovať v budúcich tutoriáloch. Takže prvé, čo urobíme, si otvoríme prehliadač a napíšeme tam túto stránku. Ja vám ju dám do popisku videa, čiže ju nemusíte opisovať. Takže, keď sa nám stránka načítala, tak tu dáme download JDK download a dáme accept licence, agreement. Keď máte 32-bitový systém počítače, tak si dá si nejaký x86, ak 64-bitový, tak x64. Keď si to, ja už to stiahnuť nebudem, ja už to mám stiahnuté. Vy si to stiahnete a nainštalujte a potom zajdeme na stránku Eclipse. Túto stránku tiež vám ju dám do popiska videa. A musíme tu stiahnuť Eclipse IDE for Java Developers. Vy si vyberiete svoj bitový systém, buď 32 alebo 64. Ja napríklad kliknem na 64. A tu máte download, kliknite na download, ale ja už to mám stiahnuté, takže to zase stiahnuť nebudem. Stiahne sa vám to v zipe, takže si to extrahujete. Keď si to extrahujete, tak si otvorite ten príčinok, kde ste to extrahovali. Takže malo by vám vyzerať ten príčinok nejako takto. My si tu otvoríme program Eclipse a dáme spustiť. Počkáme, kým sa to spustí. No a vy tam budete mať na miesto Java tutoriály workspace. Ja si to zmením, lebo to boli nejaké staré tutoriály, ktoré som veľkedy natáčal. Ja si vytvorím nový priečinok. A pomenujem sa trebárs tutoriály. Vy si môžete nechať ten workspace, alebo si to môžete zmeniť trebárs. Na hociaké dáme OK. Toto si nevšímajte, iba keby ste chceli stále programovať v tej jednej zložke. Keď chcete programovať v jednej zložke, kliknite na toto. Ak nie, nechajte to tak, OK. Teraz sa to bude trošičku dlhšie načítavať, ale to nevadí. Počkáme ešte, koľko to načítáva. A ešte to neotvorilo. Čo je za program? Jediný, ktorý viem programovať. Tak, keď sa vám to otvorí, tak budete tu mať toto. Budete tu mať takúto vec, že veľkom, no my si ju x-neme, lebo tá je nepotrebná. No a tu sa nám to pomaličko otvára. Ja si to upravím nejak. Tak. Čo sa teraz stalo? Ja aj tu. Nože. No, tak. Upravte si to ako chcete, ja to upravím. Ja som si to upravil takto. Takže tuto je dôležité pre nás toto teraz. Klikneme na to, klikneme tuto právým, dáme new a dáme Java projekt.
Teraz sa nám to začne otvárať. No ja si ten projekt napríklad pomenujem Java Tutorial 1. Vy si ho pomenujte ako chcete. Takže všetko necháme tak. OK. Tak. A to by bolo pre tento diel všetko. Keď sa vám video páčilo, dajte like, keď chcete dajte odber, keď niečo nechápete, napíšte to do komentárov a ja sa vám budem snažiť vám odpísať. Takže v ďalšom videu si ukážeme, ako spraviť Hello World. Takže dovidenia na budúce. Ahoj!